ale v podstate to bolo viac genial. Ale bohužiaľ to isté vedela. Čiže, dámy a páni, teraz platí tá ponuka, že nejaká dáma by mohla ísť dozadu na malou chvíli s Richardem. Ja jdu. Keď sa niekedy stane, že ide napríklad tvoj Michal, tak častokrát s ním ide dvojmetrový svalnatý chlap. Vôbec to nerozumiem, že čo toto má... A vrací sa takhle malý. OK. No, pozor, my si musíme teraz vymyslieť 3 veci, alebo lidi, alebo jednoducho hocičo, čo sa dá nejakým spôsobom zahrať. Je to na vás. Mne sa niekto, nie že niekto, ale toto ľudia napísali pár takýchto vecí. Obávam sa, že neviem, či to náhodou Richard nevidel, lebo sa ťa to privide. Ale je to pár vecí, že tetička odpadu, larva motýla, kočka Sphinx, králik, Oldřich Nový, parník, Pentagon, delfín, Mackie Messer, Danny Ocean, Daniel Partiaci, Woody Allen, Kiki a Maki a William Shakespeare. Sú všetko relatívne náročné veci. Poďme ale vymyslieť možno aj my spolu niečo. Trojhlavý drak. Trojhlavý drak. Ze zlatého fondu budeme vybíjať. Ako? Krteček. Ježiš, ak sa to zlato povedal. Krtečka sme už hráli. Kvitová. Kto to? Kvitová. Kvitová. Zubo. To není zlé. Jukebox není vôbec zlý, dobre? Skúsme ďalej. Čo to? Čiže ešte raz, prepáčte, vy ste tam niečo zadu? Á, to sme už ďalej taký. No skúsme ešte, teraz to bude chvíľku trvať, keď sa dohodneme na tých správnych menách alebo viece, ale... Ako? Diogenes. Pojďme řešit něco, co může uhodnout. Kolskou mast. Richard říká, diabetik možná. No, čože? Aurora, ty vole. Som to nejaký náročný, počuť. Hokejista. Ako? Hokejista. Hokejista, tak to ste až keď náročné není, no. Skúsme povedzme niečo... Ako? To už hádam, to už taký hádam. Ako? Dobřeme Kudlana. To už taký... Pamětná obvozu. Ako? Pamětná obvozu. Pizza badaj. No, skúsme viac ešte nejaké. Vysvět řád. Skúsme nejaký možno hmyz. Šala. Šla, neboli... Strožka... Láka. Ohnívál. Ale je k tomu rekvizita najvyšší. Ale v tam inej miestnosti tam je tí rekvizity dosť. Ako? Vodomierka? To už tak neviem, či nedávali. Ako? Já dám kvitovou. OK, dobré. Dá si niekto z vás dvoch jukebox? To sa tak záznelo celkom, že... Igor. Já zkusím být spíš třeba míček Petry Kvitový. Možno si to duši Dobre, dobre, Miček Kvitový, ty budeš jukebox, hej? Budeš jukebox? A takový jako starší nebo ten? No Igor
skôr schválne. Butakalista, možno aj staršie, ale aj s tým mluveným slovom. Tam bolo aj také mluvené slovo. Tam Čo som říkal? Povídky tam byli, ale také krátke. No ľudia som Vy jste měli do hospodách, ty vole, stroje na povídky naučit. Slováci přišli do hospody, vezli tam 5 korun. A ľudia sa od a to je taková My jsme byli jako nové písničky. dneska som poceloval. Já přemýšlím o tom pátu kova na vozu, ale nevím, co bylo. Pátek alebo vozov? To chcem vidieť, že 13. komnata. Alebo černá díra. Černý díra. Toto už ale rále vyskúšali. Tam pátý kolo vozu. Pátek alebo vozov? No, sice nevím jak, jako, ale... Dobre, čiže ja to len sa dáš to teda? No. Čiže Míček Vitový je prosím pekne, Pátekovo vozu je Michal, No. Pátekovo vozu a Iggy je prosím pekne Jukebox. Jukebox, dobře. Čiže myslím si, že relatívne náročné to bude mať Michal v tom momente. No a čo je princíp hry? Len to veľmi rýchlo vysvetlím. Richardovi princíp tejto hry nejak extra vysvetľovať netreba, pretože ja si nepamätám za históriu 3 rokov, že chce si vybrať niekoho iného. Nie je to náhodou fakt útočné, vôbec nejde. No, to hľadali. A ja to dovolte, ak som predtým, ako teda ešte porozprával princíp tejto hry, načal také malé štatistiky. Richard štandardne túto hru hľadá medzi pol hodinou, to je myslím si, že rekord, ktorý som hovoril. Štandardne mi to trvá priemer tak 40 minút, hej, a raz to hľadá už niekoľko dní. Sme vtedy hľadali cez niekoľko miest a prokázali sme cez viaceré miesta, že sme predstavili, čo vlastne neuhádol a pokračoval som s tým ďalej. Čiže toto je štatistika, čiže uvidíme, čo sa bude dnes, ako to takto budeme merať. A to je fakt štatistická vec. No a teraz samotné party spočíva v tom, že vlastne príde Míček Vitový, Jukebox a Pátekov vozu na Richardovú samotnú party, to znamená, povedzme si, že má nejaké narodeniny alebo niečo podobné, hej, robí party, pozrie si týchto 3 ľudí, postupne vždy, keď nádher zazvoní, takto, hej, a oni vlastne vtedy prídu. Čiže môžeme sa hovoriť Richarda na scénu, aj s haremom. No, a stále to príde, dnes no uvidíme. Začali otázka, slyšel něco, Michal, nebo neslyšel nic? Neslyšel nic, instruktor, vyskúšate všetky to, co? Co ste tam robili, prezidentom? Richard, čo ste tam robili? Vůbec nevěřím. Šlo jich 5 kilo, z toho 4 šli kvůli tomu, že se chtěli vyčůrat.